Non ci fai, ti si intrincia a morire meglio. Stredu o srednej, te spozorne u dieru, priletela s náma holubica mieru. Stredu o srednej, te spozorne u dieru, priletela s náma holubica mieru. Hned po pristáti si zavolala chvíle, daj se mne si správu do ľudského síla. Ďakujem za pozornosť.
vysvetľuje, hovorí, asi nemá čisté svedomie, keď musí volať človek dovysvetľovať. Tento program je len na tomto založený. To by sme sa rozhodli, že urobíme medzi našimi 9 titulmi, ktoré máme v repertoári. Jeden je taký, ktorý bude takým troška stretnutím s našimi divákmi. Aby sa dozvedeli o nás viacej, aby sme im troška dali nazrieť do našich snov a tým pádom hľadám aj z tejto strany, my sa púchneme do tých vašich. Preto sme si aj všetci obliekli to, v čom sa najlepšie cítime. Pozrite sa, tieto dobrý tesil, vidíte to? No a tak to musím už povedať, že čo to je, ako to som maturoval v tom. V 61. roku Piešťanov na gymnáziu. No tak vidíte, ešte pomerne dosť dobre, no troška sa tá hmotnosť presunula tuto, ale ináč je to dosť dobrý tesil. Jedné závody kapitána na lepku Trenčín, to určite, áno. To bolo predtým Viliano Široké. No a toto je tesil, ktorý nebol taký nejako zvláštny, by som musel tu popísať, ale odohral som vám 500 reprízy Jánošíka. 344 repríz človečiny a 304 repríz ženského oddelenia, takže vidíte, spolehlivý socialistický tesil som si dal na sebe. Pribudlo toto tá vestička, čo vidíte na mňu, pani Kordíková k narodení nám uštrikovala, no. Kombíky je devišie, poviem, nezehnala som lepšie, nože, tie terky mohli byť troška ináč aj celkovo, ale zase mi sa to veľmi páči, tak som si to dal potom aj do ženského oddelenia, že teda páčila sa biedne som len tá vestička, no tak je taká zvláštna, teraz je veľmi teplá, o chvíľu si ju vyzlečem, ale chcel som na toto povedať. Topánky mám takisto, ponožky sú tiež z toho istého roku. No už boli praté, samozrejme. Chcel som také, že je všetko v pôvodnom stave. Tak som povedal aj našim divadlom, oblečte si na seba to, v čom sa dobre cítite. Nebudem vám vybrať žiaden kostým a v tom si zahráme niečo z našich uskutočnených a možno aj neuskutočnených javiskových naivných snov Radošinského naivného divadla. Budeme vám dneska hrať to, čo sme kedysi hrali a už nehráme. Toto okolnosti aj už spomínané tituly Jánošika človečina, tie sa tu na pár minút objavia, už sme to nehrali vyše 60 rokov, predtým sme to hrali 15, takže hádam aj stačí z toho pre pamätníkov troška na spomienku. Zahráme niečo také, čo sme nikdy v živote nehrali, takže bude to asi 8 premiér som narátal dnes. A zahráme aj to, čo ešte na jeseň budeme len hrať, takže vlastne dnes uvidíte pre premiéru našej novej hry Kino Pokrok, ktorú budeme hrať na jeseň. Takže to som asi povedal obsah dnešného nášho spoločného štedrého divadelného večera a už môžeme ísť tomu svojmu prvému snu, ktorý sa mi podarila zo okolností uskutočniť. A síce mať v tej Radošine, v tej jedine 11 km od Piešťan, 21 Otopolčian, no, 21 rokov sme do toho okresu nemohli prísť, no, to je rovných 100 km od Bratislavy. Veľmi som túžil mať vlastné divadlo, teda nehrávať iba v tom Ochotníckom, kde som, nechcem povedať, že bol taký jeden akože známy herec, tam bude aj známejší ako ja, ale mať vlastne divadlo, aké má v Bratislave taká jedna študentská dvojica, čo sa volá Lasica a Satinský, a v Prahe taký jeden malý, ale strašne vitálny spevák, ktorý sa volá Jiří Suchý a jeho divadlo Semafor. V Radošine toto tak založiť, keby miestná kapela, ktorá mala veľkolepý názov Lux, ja spomenovali aj zubnú pastu, neskôršia aj hotel v Banskej Bystrici. Keby tak nastúpili a oni tam vzadu hrali, a ja by som tam nejaké monológy a dialógy s tými malformistami radošinskými urobil, lenže oni povedali, svadby sú dôležité, že tam je istý peniaz, ešte aj koláče dostaneme, u teba čo, len hambu si vyslúžiť môže. Poprosil som ich, ja pozri sa, hovorím tomu kapelníkovi, volal sa Ľudovít Machovič, Lajko, pozri sa, ti pekný text som napísal, toto by mohol byť začiatok našej spolupráce. Pozrel si to, Blues zo Súda sa volala tá naša prvá pesnička. Už som sa videl na jakým, že tam bude súd, v tom bude voda, ja budem plávať v tom a budem spievať toto Blues. No, otec hovorí, žiaden súd, slivky tam budú. Jesen bola, palica išlo, slivovica, takže som musel aj názov tej pesničky zmeniť. A síce pre neplávcov, ale vznikla prvá pesnička Radošinského rajného divadla. Na Božej narodine sa narodilo aj Radošinské naivné divadlo 25. decembra 1963. A toto je tá prvá pesnička. Dievčatá boli také isté, len s tým rozdielom, že tam tie boli, no proste, ťažšie. Tieto sú krajšie a naše. Áno, aj tie okuliare, presne také isté. Všetko to bolo vzadu, dva saxofóny, dve harmoniky, jedno bicie. Ten bubeník vychádzal z rytmu na rozdiel od toho nášho, ten nikdy nevychádza z rytmu, ale mi je nikdy z údivu. Slovom, atmosféra pripravená na prvú pesničku Radošinského naivného divadla. Pre neplávcov. Janko, nie je to tvoja pieseň, ale hraj. Tap, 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 tap
stanu proti brudu, pokim oči putne budu, što se skriva za njimi, smutki trani, trani. Njelo preto v mutnej vodě, tej sa boja paro lodě, a nie taký každý plavec bojí. Plávaš, plávaš v mozku světa, a ta voda stále že věděla. Stoutrný prijatel náš, poučení od nás máš, nauč se ty radšej jist. Plávat len vodě čisté. Malo to názov Nebetvára, lebo zvrca píše s veľkým Z, veľká sláva to nebola. A tak som sa rozhodol, že tam musím do toho môjho divadla povolať tých najlepších ochotníkov spomedzi radošinských ochotníkov. No kto bol najlepší? Lajomočko, chlapisko ako hora, dvojmetrový silák, boxer, prvú ligu boxoval, no, boxoval raz, vstúpil do ringu a dokonca života mal zakázané. Pýtal som sa o Lajko, jak to, tak to ti zakázali, a hovorí, starý, nebudeš hovoriť nikomu, ne, pospolávaj sa. Ja som vyšiel boxovať ako prvý raz ten zápas, ktorý sme mali Martinem. A ja som bol na tej jednej strane a ten protivník už ho nemohli udržať. Už len domne. Dvaja ho držali, no to je ako na zretazí odvázaní len domne. Ja sa kúkam takto na ho, nič som nehovoril stane, víš. Ja som ho tak prejel a kúkal som sa na ho, nič rekel kamarát, však dobre, dobre, však. Potom oni mohli s tým gongom, ide tým protivník. Víš čo urobil? On mna bachol. Laja močku ešte ni do neba chodil. Do huby, no reku kamarátu. A posledná chvíľa, jak som mu jednu... Jak som mu jednu dal, tak vyletel odtiaľ, tam padol medzi tých rozhodcov, tí popadali všetky tí hodinky, čo tam mali. Už ja už som bol osprchovaný aj nahladko vyčesaný a jeho ešte furt krízil. Zakázali mu do ringu vstúpiť, lebo že všetky pravidlá porušil, ale do divadla mu nikto nezakázal. Tak som ho zavolal. Jeho žena hovorí, joj, to sa mi nelúbi. Tri hostinci sú cestou do divadla. On sa v jednom určite zastaví. Nie, Martuška hovorí, ja to vždy dovedem. A tak Lajomočko bolo v našom divadle. Možno ste ho mnohí zažili v sovetských estrádach, aj v niektorých prvých kabaretoch, dokonca aj vo filmoch, ako Víno vinovaté či Dedinský sen. A práve v tom Víne vinovatom máme maličkú ukážku z neho. Dokonca nám zarecituje básen Štefánikov. No ale bolo to tak, Štefánikovi. Letel si vysoko, jak tak je orol, sláva šla široko, hrdinom si bol. Prišiel si s radosťou, poboskal si zem a národ s bolesťou zaplakal už len. No bolo to kratičké, to bola taká, no preprváke, víte, že keby boli za rodné slova váte, a nemá. Počujte, Francúzi, nebuďte jak mali chlapci. Povedzte jednoducho, čo chcete, a my vám povieme, že nie. Musím sa priznať, že aj čerpám z neho. Koľko som už ja tých vied, ktoré on povedal, tak nejako prepašoval do tých mojich textov. Prehováral som ho, pán Vlasák, poďte niekedy na to javisko, poďte si s nami zahrať, však vy nemusíte vôbec nejakého autora, vy sa tam len postavte a hovorte. Á, nie, to není pre mňa, ja som v živote nehral divadlo. Á, ja, to je také kratochvíľ, tak hovorím. Máte 85 rokov, len keď sme ho filmovali, hovorím, 85 rokov a tak vyzeráte dobre. Máte krásnu mladistú tvár. A
Ahoj, áno, to sa mi ľúbi, že to hovoríš, lebo som ženám dal pokoj celý život, vieš. To nie je nič horšie, ako keď ženy máš, lebo ženy to sú strašné potvory, Stanko, vieš. Ja som mal až 51 rokov, keď som sa ženoval, to som sa nestrel, krsná mamička, že aby ma mamu do opatru. Ja som mal velice nestrel a ani som mu nevidel. No a bola svadba, sme išli do toho dvora, ja som tam ani nešiel vnútr sa kúknúť, lebo také pekné kone malinko. Zadýval na dvore, aké krásne chrbte mali a tá srdc bola, no nemohol som sa vynadývať. Som si povedal, do dobrej rodiny som sa vynadýval. Potom sme sali na koči, ideme do kostola, no a ja prídem do kostolu a ona nebola veľamná. Jak ten koči šibol do tých koní, ona pala. My sme sa na ňu nekúkali, my sme kúkali celý čas na tých kone práve. No vidíš, Stanko, ako ona chudrka skočila, očul si, umrela mi žena, jej, nedožila sa do chodku. Taká bola smutná, celý život sa tešila, že jak budeme na dôchodku, no vidíš, ja nedožila sa dôchodku, jej. A aj večer som prišiel z toho cintora, tak mi bolo smutno, sedel som za tým stolom a čakal, že to donese večeru a nemal do domu. Veru, aj som tam dlho sedel, až potom som si, že ona je už na cintore, jej. Tak mi ostalo, Stanko, smutno, nevedel som, čo mám s tým robiť. Išiel som do komory, dal som si ruku pod sveter a začal som sa čiglať. Božský človek, premietnime si maličkú ukážku z neho, tu nám na dvore hral na harmonike a spieval malú ukážku, že Oče Radošinské na jedné divadlo prišlo, že nehral, ale zase na druhej strane, o čo som ja prišiel, lebo mám skoro čerpať, ešte sa k nemu dostaneme. Poprosím si ukážku. A nič iné, a ešte aj ponedem živa, a už mám ešte 20 zátrkov. To sa ľudí na súberu a potom tak vyprávajú. Ja som na také veci nebol. Ja som tak sa potešil ľuďma a tak som bol za mladý. Som sa vydrapol na skalu a tam som tiež začal robiť tú kále. Všetci pôjdete domov na večného. Tam, kde bude zúfali plač dále a škrípali zubov. A tí, čo nebudú mať zuby, tu len budú brliť vrchnú čarovú odkone stanky a mrzoliť jazykom a budú črepávať, čo budú mať vrchavé zuby, len tak boli. A tam, kde zúfali plač dále a škrípali zubov. A bude tu budú tí nešťastníci, hrížnici, zúfale stenať a volať a Terovi duša bude Terovi robiť výčitky. Ach, Tero, hrište, Tero, činí roci, čo si s Tero. Oplýval si hojnosti, bujnosti, pokušení Tera, zrúžil si zemské a svetské mamone, oplýval si strýble zlaté, a či mi budeš hlíne zlaté, jaj, Tero, činí roci, čo si s Tero. Kam na to chodíme? Sem na to chodíme. Ja som chodil jednej babke na, nie na, ale po mlieko. Bola taká možná, že teda ešte nebolo iné mlieko, len dobré. Takže sme museli piť dobré mlieko z Jasnej Kráľskej. A ona, prizná sa teraz takému jednému mlieku, ona mala na stole napísaný list, ktorý písala synovu, synovi na boju. Teda ako vnukovi na boju. A nedalo mi, kým ona bola, mi to mlieko tam cedila všetko, nedalo mi, aby som si neprečítal. Koľko som si zapamätal, potom som to doma dlho reportoval, že čo tam všetko bolo napísané, tak ja vám to, prečítam. Pištinko môj, nemohla som nájsť ceruzu, a tak som ti nemala jako a čím písať. A keď som mu našla, zase som nenašla nejaký papír, ale nakoniec, ako vidíš, nakoniec predsa len píšem, lebo som dole v kredenci našla jedno aj druhé. Jako sa máš? My s detkom furt o tebe hovoríme, reku, či ta tam na vojne volá, čo netrafí, lebo na vojne je vždy dosť trafený. Aj keď bol ešte na vojne, tiež bol trafený. Dneska už síce neví kde, ale žilo to v globále bolelo. Aj som mu povedala, ukáž globál, ale on neukázal, pretože to bolo dávno a preto nemá čo ukazovať. Pištínko pred púdko strílali, radšej sa skovaje volade za roka dočkaj, dokáľ dostrílajú, lebo vždy je lepší živý murál, ako studený hrdina. Teba doma čaká kopa roboty, keď sa raz naspak vráci. Z komína nám padla tehla a na strechen rozbila škrylu, volá čo nesmírne vážne. Strašne sme sa aj zdetkom tejto udalosti naplašili, lebo sme akurát kúkali z okna. Treba s tým podľa nás volá čo pozitívne robiť. A Harino. A Harino len stojí na dvore, nešteká a furt sa kúká volade na sever, ako by mal v psačkých očách ľudské otázky, teda že čo je život a prečo na konci snažená je človek. Aj som nepovedala Harino, nehaj
blbé otázky, to si volá, čo masité zájec, lebo vyzíraš ako vegetarián. Marina, moja odpoveď asi neuspokojila, lebo s chvostom až dva razy záporné zavrce. A krumple. Krumple boli malé, ako bobky, sama nevíš, čo bude robiť dlhšie. Asi z prášku. A Sida. A Sida sa kur na teba pýta, že či si mi písal a že prečo jej nepíšeš. Povedala som jej, Sidka, napíš mu, nech ti napíše, veď aj ja mu napíšem, aby ti napísal. S týmto návrhom vyzerala byť spokojná, veď aj v obchode zaplatiť za burla. Jak vidíš, dobre sa máme, páraj má ruka furt tutok boli. Akurát čil ma začala hnusoba jedna bolet a čil zase tutok. Nebude to od toho písaná, bude. Víš čo, 100% nebude a tak končím s pozdravom z Bohom. Takže, poďme teraz do Starého Radošinského naivného divadla. Do roku 1974, kedy som napísal a o pol roka neskôr aj premiéroval s mojím divadlom hru Alžbeta Hrozná, čiže Crow Story alebo Bátorička. Dozvedel som sa, že dva režiséri sa teraz bijú, ktorý skôr nakrútia, či ako Juraj Jakubisko a český režisér Zdeněk Troška chcú Bátoričku nakrútiť, no tak malú inšpiráciu už je teraz, aj teraz ponúkame. My vám zahráme scénku v úplne inom vydaní. Možno tí, ktorí videli Bátoričku, ani nebudú spoznať, pretože ju zahráme ako horor, teraz je to v móde. Nikdy sme to nerobili, pustíme sa s Kuťou do toho plánu. Vidíte, no tak máme takéto psychy divadle, veľmi dobre. To nie je ešte Ficko, nebojte sa. Vedúci hradnej mučiarne s tým kolektívom. No a takže už len chýba tu v tejto chvíli Ficko a Mariška Pataky. A poďme na ten krátky horor. Nebojte sa, 3 minúty to bude trvať. Celý deň zdržúvať medzi konám. Ty sa prakticky nevyznáš do ničoho, takže celý deň by si mal iba prikyvovať našej pani osvícenej. Tak, a však ma ubím. Ja nemôžeš. Ticho, prečo mi ložakú pravdu do očí sypeš? Či som ti kedysi nebola dobrá? Veď poľne si sa vyškolal do hradu. Či už si zabudol na svoju pubertu? Nie. Ale keď naša pani osvícená je prevelice háklivá, však víš, Mariš, aj čil leží na druhom poschodí ve fajčárskom kupe, fajči jednu od druhej a galipaša za tátu a hreší celkové v troch svetových jazykoch. Ja neviem. Čo nenarobí tá nešťastná vzdelanosť? Víš, reku, vola, čo sa deje? Náhodou som išiel okolo, lebo ja vždycky náhodou idem okolo, keď sa náhodou vola, čo vola, kde deje. Vtrhol som núter a predstav si, tam na druhom poschodí ve fajčárskom kupe som musel našu pani Alžbetu Hroznú cakom pak poškrábať. No, lepšie škriabať v kaštieli, ako sa škriabať do kaštielu. Očuj, ty si není až taká sprostá, teda baraj si není plne kvalifikovaná. Víš čo? Poď sa. Zavri oči, zatni zuby a začni si sem. Nie, nie, ty nie si pre mňa partia a okrem toho vo mne už predsa tiež pulzuje čachtická krv. Ale Mariš, nebuď malá. Však len prídeš a zase odídeš. No.
Ja som po službe skoro vždycky charakter. Vidíš, ja mám silu. Ty máš rozum. Dva rozum. Daj mi to dokopy. Láska o dvoch konských silách? Ale čo si malá, Mariš? To musí byť zaručené bác. Poneváč, ja dám fleka bariakému konovi. Nemohli hovoriť celý život len vety, ako nie inej cesty, alebo niekedy museli povedať takú vetu, sú tam lopuchové listy? Viete, tá druhá veta nie je bohvejaká, ale je niečo také, čo nás troška poteší a čomu tiež rozumieme, ako tie prvé. A tak som prečo som napísal jednu hru, ktorá mala názov Ako sme sa hľadali. Túto hru naše divadlo nikdy nehralo a dnes s nej vám kusok zahrám. Je taká malá premiéra, Trnavské divadlo ju hralo. Našim bolo ľúto, že prečo my túto tému nejako na javisku si nevyskúšame. Tak som sa rozhodol pre takéto veci. Jednak, že tu na tomto javisku a jednak, že to možno skúsime aj v televíznom filme. Scenár som mu rozdal, peniaze sa hľadajú.
Takže poprosím teraz o takú malú ukážku z tejto našej hry, ktorú som napísal v roku 1980 pre Trnavský divadlo a nášho režiséra Juraja Glotu, s ktorým sa práve v tomto roku začala spolupráca aj s Radošinským a iným divadlom, to znamená 15 rokov už spolu pracujeme, aj spolupracujeme. A robí sa nám spolu veľmi dobre. Ja som to nerátal, ale už skoro 50 celovečerných inscenácií Juraj Glota u nás režíroval. Takže poďme medzi tých našich klasikov do 19. storočia. Začína tam hymnickou piesňou, dnes je to v mori. Viem, nič nevravte, Adélka, ale ja vám to musím povedať. Dali ste sľub vernosti, Ľudovít. Národ je to prvé. Potom toho nič, až potom zase národ. Áno, národ nadovšetko, ale prečo nie aj vy? Vy, Adélka. Strom odpílený od polovice nežije. Ja takisto nie som z kameňa, Ľudovít. A ja mám výbavu. Smelé predstavy o živote. Ale sú tu vaše predstavy o národe. Keby človek vedel, či robí dobre. V pochybnostiach, ako sa vraví, pravdu hľadáme. A ja stále pochybujem. O čom pochybujete, Ľudovít? O všetkom, Adélka. Napríklad o tom, či je národ na to pripravený. Ja viem, ale prečo práve ja? Prečo práve my, Adélka? Po nociach tvorím, noviny redigujem, listy píšem na všetky strany, s Maďarmi sa vadím. A zatiaľ je všetko postaru. Ľudia pijú, knižky nečítajú, noviny nechcú už ani vidieť, bosoriek a svetských bohov sa boja. Dobre.
dobre ste začali. Prepáčte, ale ja som voláky Vlasák a idem do Trnavy. Mám tam silnú potrebu i nevidli, ak sa dostane mladá pani, keby ste mi ukázali jak z ručičku. Pôjdete takto? Áno. A potom takto? Áno, ďakujem. Ohromne pekne ste mi ukázali. A toto vážu, čo hlava bolí, lebo čo? Asi v nej volá, čo má. Že vačinu bolí hlava len tí, čo v nej volá, čo majú. Koľkých u nás hlava vôbec nebolí. Keby ste povedali slovo, Adélka, to najkrajšie ženské slovo, aby som zostal pri vás, uposluchne vás. Musíte byť veľmi silný, ľudovít. Už nie to sily. Som ju bari stokrát dal za spoločnú vec v hádkach, v žabomyších sporoch, v obhajobe reči a práva pospolitého ľudu. A zatiaľ bijú ma sprava zľava zo všetkých strán. Ale veď je tu nová reč. Voňavá a hebká, ako júnová tráva. Je tu poézia Sama Chalúbku, Andreja Sládkoviča, no a najmä Janka Kráľa. Toho mi, Adélka, ani nespomínajte. Hanbu nám robí na každom mieste. Tu opitý huláka pod dinách, tam zbije maliara, čo chce pre budúcnosť podobniť. Z každej strany len to najhoršie o ňom počúva. Ale čo tie jeho verše, ľudovít? Tie skvostné balady. Veď to má na ňom najväčší mír. Ako sa v takom škaredom človeku môžu skrývať také krásne verše. Ako vidím, národ nevyhne. Len dalej, národovec, dalej. Vidíš, toto je tvoja oblasť správna. Mladá panička, jak ste ukázali tú Trnavu? Lebo tam, kde som prišiel, povedal som, to je Trnava, a oni mi povedali, my tu dáme takú Trnavu, že uvidíš dve Trnavy. Jak ste ukázali s tú ručičku? Takto ako. Áno, vidíte, prečo som tady to vyšiel? Vidíte, to je vám záhadné. Asi som vláde urobil chybu. Múdri by sa mali učiť na chybách sprostých, ale kde tu zebrať múdri, keď tí sprostí zatališné místa mi prevážujú, pravda? No, tak pokračujte ďalej, veľmi sa mi ľúbi vaše dílo, ja idem takto, prípadne sa opýtam a možno vidím aj odtáv. Pred týždňom sme takto stáli vedľa seba s Košutom. A nebáli ste sa ho? Čo ja viem, možno od mňa. Ľudovít, keby ten pochopil. No čo ten? Keby ste aj vy pochopili. Ten niektoré veci nikdy nepochopí. Šikovní ľudia sú žiaľ často aj obmedzení ľudia. Keby ste povedali slovo, Adéla, alebo priamo vetu. Mám, či nemám? Musíte. Nie v inej ceste. Ja viem, ale prečo práve ja? Ale Ľudovi, veď to je úplne zbytočná otázka. Kto druhý? Priznám sa vám, Adélka, po celý čas, čo tu takto pekne uvažujeme o tom veľkom a národnom, ja stále myslím a niečo celkom iné. Priznám sa, Ľudovi, ja. Na niečo, čo je tu celkom blízko, má to biele ruky, hlboké oči. A všeličo iné krásne od Boha a prírody. Strom je živý od koreňov, až po posledný list, až po posledný list. Dávaj pozor na podmeč! Pane, na prísudek, dávaj. A je to len komplikované na tom našom Slovensku zariadené. Nikto nevie, kade má ísť, aj mi ukázali, ale to nebola cesta, to bol smer. Prežite vianočných sviatkov, prípadne aj veľkonočných a na ducha tiež. Tak už dosť! Dosť! Poprvé, človeče nešťastný, nevraví sa pôjdem, ale pôjdem. Podruhé, nevraví sa musím, ale musím. A nie chodiť,
ale chodiť, a nie štastý, ale šťastie, šťastie. Nešťastný človeče. A kde ťa deťa k ňu hovorí? Kde sa takto huby prekúvajú, lebo u nás nie. Kde ťa deťa k ňu hovorí? Kde sa takto lepote, keď ju vidíte, kde nemáme toto. Kde ťa? To je moja. Áňo? Ale aj tu boja. Prvo deťa, deťa, áňo? To je naša spisovná reč. Áňo? Už 5 rokov je to hlapnosť. Aj to je jedinik moja. Diabol sa vo mne začína prebúdzať. Už teda chodte s pánom Bohom, Ľudovít. I ja v sebe pociťujem živý strom od koreňov až po listy. No chodte. Večer si jahnem pod perinu a budem si tam čítať vašu poslednú knižku. Len čítajte, Adelka, len čítajte. A ja budem písať ďalšie. Ďalšie. Budem. Budem čítať. Ako ste ma naučili? Tak bude. Poď ťa, lebo jedine tiež. Thank you.
radi fraška, tak som to nazval, malo to názov Človeče. Hrali sme to 15 rokov, som to spomínal, dokonca som to aj v tomto hrával. A bol to taký môj holkyne Radošinskej ochotničke, po ktorej som dlho pásol, či by nechcela byť v našom divadle malý tvorím, teda v Radošinskom najímnom divadle. Nie, nie, ja tam nie, ja mám veľké formy, čo ja by som tých malých tvorom mal v divadle. Asi už viete, o kom ja reč. Tá osoba sa volá pani Katarína Koleníková. Poslal som vám to do Radošiny, na Mračkovarsko, tak sa volá tá štvrt v Radošiny. Máme aj štvrte. Čo ste si o tom pomysleli? Keď sa ty priznáš, chlapče, ničomu som nerozumela. Tak ja som vám to aj trošku tak preto poslal, že hádam Rika, že budete to skúšať potom. Ale vidíš, voľa, čo sa tým muselo byť, keď sme to 15 rokov hrali, a či my to nehrávame 10? A ešte furt to decka vedia, naše texty vedia. Voľa, čo tu ľuďom hovorí. No, víš, voľa, čo za tým muselo byť pekné. Asi vy. Určite vy. Ja si myslím, že Človečinu ešte sme mohli chvíľu hrať. Ja som si tedy myslel, že to je tak krutá hra, že hada rok, dva sa to bude hrať a tí ľudia sa zmenia, budú lepší a zrazu už potom budeme len o dobrý ľudok hrať. Čerta starého. Zahrávi sa aj dnes takú ukážku z tejto našej hry. Málo typickú pre ňu, lebo v nej boli aj o mnoho veselšie scény. Ja vám budem hrať 3 minúty asi to bude trvať celého mrchavého syna, ako som vám hral 15 rokov, sa vrátim k tomu si také nejaká. A potom budem zase dobrý, no. A dokonca my si zase s veľkou chuťou zahrať, aby sme si aj našich divákov nejakú udobrili. Kúsok zase z Janošíka, aby sme tieto dve klasické hry mali hneď tak za sebou. Mama, keď čo tak nad tým rozmýšľam, keby si dneska nemusela ležať v komore a čakať, kedy ten šofér z divadla príde a zatrúbi. Ty by si si dneska mohla lahnúť aj v obývačke. Ja ti dovolím, môžeš ísť dneska aj do obývačky. Ešte aj tak si tam nebola. To sa tí dvere veľa, aké ideš po chodbe, aké kúpel na tí dvere. Predsa je tá obývačka vácej po ruke, ako tá komora, keby náhodu prišiel šofér a zatrúbil by, aký by si musela ísť do divadla. A keď tam vejdeš, tam je gauč, lahni si na ten gauč. A keby ti bola zima, tak môžeš stať a hýbaj, a tam je sekretár, a v tom sekretári je deka. Tak sa môžeš prikryť, je to taká pekná zelená deka. To som donísol z manébrov. Keby si musela ísť sem, tak dávaj pozor, ak budeš zeskakovať z kauča, aby si z koberca nezešukla igelit. Však víš, moja Mariša má hubu jak masársky pes. A keby na teba drímoty neišli a molitba by nepomáhala, mama strana hore na tom sekretári je taká lodička, sa to volá, že gondola. Tak tandrláce takto robá s tými kreslami. Keď sa takto navrtí, potom sa to púšta a hrá to Osolemíl. Koľko razy na ochotbe vejde vnúter, zankne sa aj pol hodinu, si pocichu púšta. Pekná vec. To som šlo v Jozlávi. To ste celí vy. Bojíte sa novinárov, pravda? Prídu z pamätnú desku, tu žila veľká umelkina, milovkina, budú ste pribiť na stenu, a ste naplná ploštica osraná od múk. Čo sú to, jaké reči toto? Jak sa ti to vulgárne vyjadruješ? To sú reči jednej matere, toto hovorí matka, tak to pripravuje deti a vnúčence. Toto sú reči jednej matky. Keby to tí deti očuli na šťastí, že sú to, keby to ten chlapec očul s týma debilnýma očama, čo si pomyslí? Čo si pomyslí, jakú to má mater, jakú to má babku? Nehambíš sa, prečo si taká nervózna? Čo
prečo si mali ja nervózna? Ja som nikdy nepoznala, čo je to nervozita a tréma. Vidím javisko, zbadám hľadisko a v tom momente ma prestane zaujímať, čo sa robí na javisku. Vidím len hľadisko a ľudí a prežívam s nimi aj drám. Pani raditeľovú tlačá topánky. A čo študent Pišta a študentka Irena? Sedá v cichu, hlavy dokopy, ruky im není vidieť. Akurát rozmýšľajú, či by nemali začať študovať popri študovaní. Lebo dvom vecám sa na nás nedá slúžiť. Alebo milovať štúdium, alebo študovať milovaní. A tam, kde si v zadku sedíte vy. Tá naša starka, tá je ešte fišanda. Táto ešte váha. Schovajme sa za ľudí, nech nás nezbadá. Ale ja vás budem vidieť. Ja vás budem cítiť. Aj keď mi bola pri vás taká zima. Ja som vás mala rada. Lebo ja som vás plodila. Lebo máte moju krv. Lebo ja. Lebo vy. Nešuškaj mi. Ja to vy.
Slovenského kabaretného divadla. Vysoký funkcionár, ale však už poviem jeho meno, prečo vy, dlhé roky sme ho nemohli, volal sa Edo Heger. Povedal po tom predstavení, už moja sa nesmiala, teda nebolo to pochrieť, čo ste to tam predviedli. Moja sa nesmiala, moja hovorila, že to bolo veľmi zlé celé. A moja povedala ešte aj to, že toto dievča sa pomýlilo. A moja povedala, stále moja hovorila toto. Ako sa pomýlilo to dievča, hovorím ti, ja neviem, ktoré sa pomýlilo. No tamto dievča na tom javisku sa pomýlilo a tí ľudia tak sú hlúpi, povedala moja. Nie, že v tej sále by boli ticho a dali nejako najavo, že teda to dievča sa pomýlilo. Ale oni sa ešte to moje zasmiali, čo ona sa pomýlila. Moja povedala, veľmi nekultúrny národ, máme ešte masovo-politické práce dosť, teda starosti, aby sme to troška na Slovensku dotiahli do víťazného priemeru. No a nedalo mi to, že som sa konečne opýtal, no ale kde urobilo to dievča? No tam, keď hovorilo to dievča, že od svitu do vrútok len drina a drina. Tam má byť správne, moja to dnes badala, tam má byť od svitu do mrku. Na túto kolosálnu múdrosť, takýto genia, tak sme dali aj na dvere. Pojedete von, bohužiaľ teraz nie na prestávku, my vás to podržím ešte bez prestávky, ale zase tí bufetári tam budú čakať, takže nemajte strach. Len tí, ktorí by náhodou museli, tak teraz to hovorím v tejto chvíli preto. Takže poďme k tomu Jánošíkovi. Jánošík, výkrik Aničky legendárny, mi poslúžil taký inšpiračný zdroj, som sa k tejto téme, tak poradošinské po svojom nejako dostal. Jedna premiéra tu bude. Monika Hilmerová si zahrá Aničku, čo nikdy v živote nerobila. Tí ostatní sú už naši starí známi. Ach, ľudí, zemíra, majte sa tu dobre. Kamarádi moji, tu ma nenechajte. S Bohem lásko nechne jít, musím jít, bude klid. Hovgr. Jonatán, muž môj, či to len tak z ničoho nič na druhý svet odídeš? Ani sa podáne neodebereš? Ani kľúče nevrátiš? Ani nejaké tajomstvo mi neprezradíš, no? Kľúče máš už dva týdne, ty a tajnosť nevíš žádne. Prvne som ti vášho zatajil, ty si mi to hneď odtajila. Ach, otecko, ani Jurka nedočkáš. Napísala som mu a oni ste uznali za najlepšie prísť a strestať krivdu. No dobre, tak pol hodiny ešte počkám. Ale som hladný ako vlk, kde je klobáska a nôž? Nôž si zapichol do chrbta Pandúrovi. Ešte do dneska nám ho nevrátil. A klobásek už není. Obrala som ich a skovala na lepšie časy. A ten Jurko nie a nie prísť. Asi zase meškajú kone. Však mohol byť aj plnokrvníkom, či ako sa to volá. No. Nemohol, to je raz také drahé. Vonku prší, a už aj dnu, aha. On nejde a nejde. No na moju dušu, to zase bude pohreb. Ešte šťastný, že budem v truhle. Však ty núte priložím aj dvoje teplý gaty. Noci bývajú studené. Ale je ako keby v nebi vechte žbíkali. On nejde a nejde. No tak čo je, dokedy tu náno budeme ešte čakať? Povedzte mu, že som ho čakal vyše pol hodiny, ale potom som už musel ít. Ale prv než musím ít, ešte musím ít. Sú tá lopuchové listy. A šetri! Keby si len čím prv prišiel. Aj tatu by si vyspovedal. Bolo by to lacnejšie. Čím len mám toho toľko rozprávať? O mne, o našom kolektíve. A o našom záväzku, ktorý sme si dali. Umývať si ruky aj dvakrát do týždňa. A o novej piesni. Joj, čo sa teraz všade spieva. Rícom, pícom. Dcera moja, tata jako si k nej chodí. Ísť do pozret kolo tu. Mamička, zaspal. Zaspal? A na stolici? Nie, na veľký.
nech tu teraz znejú skrátka i rečité hlasy. Áno, už sa pani Katka Koníková hlasí. Valčíky. Zariadenie, teraz budem ohovárať a budem veľmi zlý na týchto ľudí, čo tu teraz v tejto chvíli sedia. To som mi prikázal, tak sedeli ako v tom autobuse, dali, ako sa to nastavili na Slovensku, vrali Walkmany si dali takto na úplne. Ale traja ľudia v autobuse si to nedali, jednak pretože majú svoju hrdosť a jednak pretože to nemajú. A síce Koper, pán Kotes, ktorého sleduje moja krajanka, tá je vedľa mňa, hovorím, pálko doprava, doľava, cúž, nikdy to aj urobí, my sme stádočie. Ja dávam pozor zase na uči, ona dáva pozor, my sme pre, ale tí ostatní majú na ušiach tieto zariadenia. Tak som im povedal, že raz verejne budú musieť aj to zaspievať, čo tam počúvajú, aby si nemysleli, že v našom divadle musia spievať a hrať len pesničky Janka Veľkoviča. Nie, nech si jeden raz vyberú z tej tvorby a nech to predstavia. Vlastne aj to v tejto chvíli musia urobiť, lebo som im to dal príkazov, ale oni to urobili veľmi radi, aj preto, lebo je rok tolerancie. Bye.
cantare con le fantasia, mi cantare. Narodeniny, ale neboli to narodeniny, viete čo oslavovali, že jeden z tých ľudí bol povýšený.
Takí boli všetci nadšení, že donesli koláčeky, kávu a blahoželali mu k postupu, že bude mať vyšší plat, že tento, že takto to dosiahol a všetci ho raz aj nás sa potom musí jeden raz. Predstavte si, že by niekoho vnúčil. Vidím, ako s tými koláčikmi. Kolácia a kávu otrávení nesmí. No, ale... Nechajme smutné príbehy poďme k tým našim radošinským naivným. Ja vás pozvem teraz na jeseň do Dušinského národného divadla na premiéru novej hry, ktorá má názov Kino Pokrok. Je to história filmu svetového od roku 1895. No, nezaoberám sa svetovým filmom samozrejme, ale dejinami Slovákov alebo nás, ako sme tu. Od tohto roku cez jedno malé kino, ktoré malo názov Veľkolepý, a to kino bolo v Radošine, a síce Kino Pokrok. Skôr ako vám túto scénku zahráme, je to vlastne taká predpremiéra, ja som si ju dovolil aj zrežírovať. Zase to je taká malá výstraha pre toho novotu, lebo stále nám hovorí, nemá čas. Majko, raz príď sa pozrieť, dokážeme to aj my. Ja viem, že nie tak dobre, Jurko, ako ty to predsa nám lepšie. Tak som si to dovolil tú jednu scénku vybrať, to je z roku 1940 a odohrá sa v kúpeľnom meste P. Všetko známe, kúpeľné mesto a je tam jeden, čo má tú golfovú paletiku. No, nebudeme predbiehať, vy si to potom pozriete, ale hádam, najlepšie bude, keď teraz sa do tohto nášho Kina Pokrok dostaneme jednou pesničkou. To nám potom aj pomôže v tej atmosfére, v scénke. Poprosím mojich veselých muzikantov, speváčkov, aby to pomohli, ako môžu. Staršiemu človeku už treba pomáhať. Boli to príliš pekné časy v našom malom kine pokrok. Zemné vlasy a vždy za modou pokrok. Kráľom tam bol sám Gerard Philippe a pri ňom božská džina. A my všetci prefajčení oblí šepkáme vesmysly vám. Zahrají oči díly, já noží ještě vyši. Štvoj a pánou viděli měry, chvíli za naše duša. Dešají v kyně, já noží, těču nám slzy po líce. Prepadla nás dnes Amerika. Zostali len zbojníci. Thank you.
Včera to jedno dievča nechcelo ísť so mnou tancovať. Počula som. A potom ste zvenku dovili kona. Tancovali ste s ním. Bože, tu na parketloch s konom. To muselo byť velice pekné. Aj úster padol. Tu sa nič neutají. Nemal som dobrú náladu. Je vojna. Však nikto nemá dobrú náladu. Aj náš pes. No furt šteká jak taký sprostý. Bola kedy štekal na mesiac. Chill, pravda. Šteká na aeroplány. Asi dnes v noci nepustil do vášho dvora. To taško. Je to zvláštny pes. Ľudí do dvora púšťa, to áno. Ale z dvora už nie. No tak, do čerku tam 5 ľudí stojí. A pri hodu ani nikto neučil. Sám na to došol. A nikto neví, ako a prečo. Zastrojiť a ja sám, ale povedal som si, chod si pred tým, s kým si zatancovať, kto má dve nohy. Som rád, že som natrafil na také pekné dve nohy. Prepáčte, pán Baron, ale veď už tam dávno nehrajú. Necítim príchod dobrých časov, slečna Tonka. Bývalá čvárka sa začala hrať na pánov a páni sa navidom očimenia na chudákov. Prepáčte, pán Baron, ale vidí sa mi, ako keby som či ja Da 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 da
stránku. Teraz som nevedel, či už dočítal. Bolo mňa trošku ľúto, tak no, tak. Pozrel som sa na ňoho a... No tak Lenko, ešte počkaj. Dnes večer sme si spolu nazerali do snov. Nám pritom nazerali do tých vašich. Bolo veľmi dobre, veľmi fajn. Budem rád, keď takýchto večerov ešte pár spolu uskutočníme. Čo je snom každého Slováka? Čo je snom každého Slováka? Vlastný dom. A má Slovák Vačíseň ako vlastný dom? Má Slovák Vačíseň ako vlastný dom? A čo môže byť pre Slováka Vačím snom ako vlastný dom? Čo môže byť pre Slováka Vačím snom ako vlastný dom? Vlastniť za vlastným domom letnú kuchynu! A vedľa tej kuchyne máme kurí a šopu a celé dokopy je to kurník šopa. A v tej šope koľkokrát čakám na nápad, lebo ja som vynálezca, čakám na nápad a to viete, u nás sa na nápad čaká niekedy dosť dlho, to znamená, som tam dosť dlho a raz ja tak čakám, príde kelner neznámy duch z neznámej krajiny a zrazu mi pošušká. Paniči, neváhej, ja vyprtej dírku do šopy a koukni se, vole! Keď som si to po pol hodine preložil, mám som dve možnosti, tu poslúknuť alebo neuposlúknuť. A keďže za tie roky sme sa naučili len poslúchať, prišiel som tej deske v šope a vyvrtal som do nej dírku veľkosti ľavého oka. Vážená vyššia spoločnosť, toto bol môj najväčší vynález. Ja som objavil jaskynu Driny. Neviem, koľko vynálezol ďalší, ale takýto nápad, ako vtedy. Ja som vyvrtal dírku, a to som nemal, lebo vážená vyššia spoločnosť, ja som uvidel dvor. Na tom dvore štekrlela. Na tej štekrle lavor, v tom lavori voda. Ale veľa stála, do pol pása vyzlečila. Suseda Mária Zubajová sa volá. Ale všetci sa voláme, že Zubajka, je to vdova. Ale jaká vdova! Jaká vdova! Také tu ich má! Má ich bači, ale ja mám krátke ruky! Do toho labora dá vodu a od jary do leta, od leta do jesene nič nerobí len. Hnus sa nebýva. Ona je na radu, ráno si pritom myslí, že ho nikto nemôže vidieť okrem pána. Ale ten je asi tiež natečený, keď vidí, že sa na tom Slovensku aj volá, čo naozaj vydarilo. Je to poľadilo, že v tej chvíli vlado otáhne všetky mračná, čisté nebo jak začuchraje. Len nad jej dvoro sa hongá jedno mračná, tam sa vyšie. My sa svojimi andelitmi ministrátmi hlavy usmáte, ako medzi muškátmi v prednej izbe kúkajú dole a tá Zubajka vysvítená, ako slníčko na hnoji a ja ako slníčko v čope. Ale to ľavé oko sa mi napína, jak uvázaný trojročný žrebec a bojím sa, že to oko v nestráženej chvíli cez tú dírku prepadne a ona tam má hrable a úraz a ja som nebojím. A vytáhne nádherný lanový uterák s vyšitým heslom ani zrno na zmar. Utíra sa, pritom spíva pekné a raténko. Šiaľ môj studánečko. Žena vyššia európska spoločnosť, ja mám v tej chvíli takú ľudskú túžbu, ktorá sa zrazu mení na chlapaču. Prerazit tým čelom tú desku a aj tú šopu a behnúť k nej na ten dvor, k tomu lavoru a pritom speve. Zrazu a nečakane jej chytí druhý hlas a spíva z ním. Od jary do leta, od leta do jesene. Šire polí, studánečka, Zubajka. Zubajka?
kolektíve obľúbené. Dobrý výrobek. Povedal by som polotovar. Polotovar, ktorý kričí, spracuj ma, spracuj. Krásne klamete. Klamte ďalej. Čo mám robiť? Klamať ďalej. Už zajtra sa budeme mať dobre. Tá koráb bude plat v červených vodách, že to urobím a tento pokus nazvem Srenč Próba. Urobte to, Števko. Nemôžem vám hovoriť, Števko, pán Banič? Mi predtým povíte pán Banič. Pán Banič, Števko? Áno, aby to znelo ako Elena Marotišová pesma. Som ja sprostejší. Vo vás niečo je. Niečo... Kapusta fazula. Pýtať sa, čo je na mne, to by som vám mohol. Nie, čo je ve mne? Nechcem vedieť. Ale čo je na mne? Neviem, by sa vlášť mal pýtať, čo je na mne. Chodil ty potom, čo sa ja sprostý. Ženi sa ty sprostý, jak ty si radne vyslúvať, že sme bola, čo by našli tu v tomto padu. Je padák. A už som to povedal. Padák. Svetový vynález, môj vynález, náš vynález, slečna bola. Zeskočíte z vrchu, ze slinky, dole. A sa nedorazíte. Tak budete mať padák, hlavne šťastí. Takže slinky sú nízko, to sa nedá dobre vyskúšať. Prvým do Ameriky, tam sú vysoké doby. Tam to oprobujem vyskúšať. A potom zestrojíme aj volačo naopak. Nie len napadání, ale... Ja vím, že sa o mne nebude vedieť. Možno je v jednej knižke dva rádky, lebo štý. Ale nech. Bol som na svete, boli sme na svete. Žili sme, prežili sme a strašne ste nežili. Bol taký človek na svete a bol to Slovák Štefan Banič, ktorý ste od života tak mal. Aby ľudí, keď už padajú, tak padali aspoň pomalšie. Aby mali chuť to urobiť aj naopak, nie len padať. Ale aj troška vyletieť, aspoň ve svojom sene nad ránom. Troška zamávať krydelkami. Ja vím, že tento môj sen ráno zebudí krutá pravda. Ale ja ho stejnám. A stejnám, aby ho mali aj druhý. Není to mnoho pre život. Ale není to ani málo. A to je všetko. Prinášame správu dobrú.
dielom tohto hudobného skladateľa, ktorý sa volá Jan Milkovič. Teraz už len telegraficky Vladimír Svitek, Richard Felix, Mojmír Caban, Zuzana Maureri, Sonja Norisová, Monika Helmerová, Katarína Golníková, Pavel Švárc a Stanislav Kostka.